Som rada, že sme sa tu opäť zišli a že môžeme oslaviť Deň Matiek. Mama je tá, čo život daruje, čo sa pre nás obetuje. Mama je najdôležitejším človekom pre každého z nás. A my si práve vždy druhú majovú nedeľu tento sviatok pripomíname. Je to práve v máji, je to mesiac, keď je všetko okolo nás rozkvitnuté, na svet prichádzajú mláďatka. A do tohto krásneho mesiaca nám zapadá tento sviatok Deň Matiek. Áno, viem, pripomínali sme si to v nedeľu, ale možno oslavať stále. Ja si myslím, že dnes máme príležitosť poďakovať sa vám všetkým mamám, starým mamám, maminám, tetám, Miško mi tuto našepkáva, za vašu lásku, starostlivosť, za vašu obetavosť, za to, že ste stále pri nás, za každú rozprávku, za každú pieseň, za každé pohľadenie, za každý bosk, za každý natretý chlebík, za každé obúchané kolienko, a takto by som mohla pokračovať ďalej. Ale ja si myslím, že pokračovať budú naše deti, lebo tie už netrpezlivo čakajú a tešia sa, aby sa vám mohli ukázať, čo všetko pre vás pripravili. Ja vám prajem, aby ste si toto užili, teda krásne dopoludnie. A ja vás vidím z tohto pohľadu a častokrát hovorím, že v tých vašich očiach vidím slzy, takže ak ich dnes uvidím, tak nech sú to slzy radosti a šťastia. Takže ešte raz pekné dopoludnie a ešte pozvem pani riaditeľku, aby vám povedala pár slov. Dobrý deň všetkým vám, vážení hostia, vážení rodičia, ctení kolegovia, milé deti, žiaci. Opäť oslávime spoločne výnimočný deň, ktorý je dňom mamičiek, detí, starých mám. Mami sú 365 dní v roku po ruke svojim najbližším a sú skutočnými hrníkami dennodenne. Ten dnešný deň je ideálny na to, aby sme si pripomenuli, čo všetko pre nás robia a zároveň sa im za to poďakovať. Ale ako povedať obyčajné ďakujem neobyčajným spôsobom? My, teda všetky naše spoločné deti, to urobíme pre mami, mamičky, mamky, tety, tetulienky, staré mami, babičky tak, že vám predvedieme krásne vystúpenie plné lásky a úcty vám, mamičkám. Výnimočný zážitok vám prajem a pekný deň. Aby sme boli v živote šťastní, musíme vedieť dávať lásku, takže ideme si ju dávať, rozdávať. A veď môže s nami vystupovať, môžete si zaspievať. Dobre, takže môže spievať aj no. Takže ideme si rozdávať lásku v podobe piesní, ktorú nám zaspievajú žiaci z praktických tried, z pomocnej triedy. Je to pieseň, ktorá bude patriť opäť všetkým mamám, pieseň, ktorú spievajú kolerovci, ale dnes nám kolerovcov nahradia práve naše deti. Takže pieseň, ktorá patrí všetkým vám. Yeah.
rozdávať. To u nás švárny šúhaj, že to má, neviem, neviem sa nezražený. Lásku vám opäť ide rozdávať žex pomocnej triedy, tak, nie prakticky spieva, takže nech sa ti páči, môžeš ma už nám zarecitovať. Keby som videli napísať slničku, kde názov je tohto dobrý slov, zložil by som z nich polimičku za mamičku, preto nás sama je modlitbou, je pohľadenie, je úsmev, je vrázka, sú ako modlitba, čo do nej vložil Boh, mama je láska, ustúpiť nám človek z tých dvoch. Kde som ju videl, odkiaľ medzi nami, usnal sa stvoriteľ, keď stvoril srdce mami a vedel dobre, že nemôže byť iná. Pretože raz aj on je zveril svojho syna. A my ideme ďalej, pokračujeme ďalej, lebo už to za dverami netrpezlivo niekto čaká, aby sa vám mohol ukázať. Už sme si zaspievali, už sme tu mali báseň, tak čo tak si zacvičiť, rozcvičiť sa. Naši škôlkári si pre vás pripravili rozcvičku, takže kto má chuť, nech sa páči, môžete sa s nimi rozcvičiť a pripravili si aj krátku báseň. Takže ja už idem zavolať našich škôlkárov.
taký ešte teplý. No ale viete, že ja už toto cítim tú vôňu. Ja si myslím, že naše deti už začali veľmi piesť. Ale chcem vás upozorniť, všimnite si, aké nádherné zástienky a čapice majú na hlave, a to je mužia pani učiteľka, ktorá ich učí. Takže autistická aj pomocná trieda a naši majstri pekári, no poďte nám ten chlebík uviecť. Zobaczka, jak tu lampi, a jak
si vyberieme za chvíľu desiatku, lebo opäť sa voľne toho chlemíka, ktorý nám mamina pripraví na majcestu veľkú prestávku, pripomína nám však. No a dnes nám ju príde v básničke pripomenúť, myslím, že Srpko zo 4. ročníka. Nie je to Srpko, ale je to Srpko. Dobre. Jana Láno vona doličky, mamičky na vode, tedy viem, že do školy odbývúša spôjte. Žalúče vytianem, povie to láno, tak takto každý školský den čas mám to. Lánaky mám na stole, čakajú ma láno, v škole chutná desiata, čas ma spôjť mamko. Lánaky mám na stole, čakajú ma láno, v škole chutná desiata, čas ma spôjť mamko. A keď mi prespaním tá poštek na noc, tedy viem, že máme čo vôbec tyle na to. Poznáte naše dievčatá z 2. stupňa, že veľmi radi cvičia s pani učiteľkou Mašanovou. Už nám tu ukázali kadejaké cvičenia na rôznych náčiniach, na steperoch, na fidloptách, s overbálmi, so stuvami. Aerobik nám ukázali a dnes si pre nás pripravili len tak tanec pre radosť. Takže ja tu pozývam naše piatačky a siedmačky, nech si idú s nami spolu zatancovať. Show
modrý, na fialový. Naháňali sa, skovávali sa, medzi sebou sa hrali na skovávačku a zrazu slniečko išlo za vlak, schovalo sa a počujete to? Začalo pršať. A čo sa s tými motýlikmi stalo? Myslíte si, že im zmokli tie krídelka? Že našli nejakého kamaráta, ktorý ich schoval pred dažďom? No ja to neviem, ale ja si myslím, že veľmi dobre to vedia naše deti, ktoré vám teraz s pasmom o motýlikov všetko prezradia. Takže motýliky, nech sa vám páči. Na základov plnofarných kvetov poletujú motýlky. Červený, žltý, biely. Sú to dobrí kamaráti. Páčia sa im všetky kviety. Červené, žlté, biele, ružové i oranžové. Celý deň sa naháňajú medzi nimi a hrajú sa na schovávačku. Zrazu sa slniečko schovalo za oblak. Vzduch sa ochladil a na zem dopadli teplé prvé kvapky dažďa. Drobné kvapky dopadli aj na líbalo motýľov. Prileteli ku kvietku, ktorý bol najbližšie, bol to červený tulipán. Povedal červený motýl a odletel s kamarátmi hľadať iný útryk. Prileteli k žltému narcisu. Povedal statočne žltý motýlik a odletel s kamarátmi hľadať iný útryk. Motýliky mokré a uzimené prileteli k bielej ruži. Vyhľad sa statočne bielý motýlik. Slniečko spoza mraku všetko pozorovalo. Úlutostilo sa mu drobných motýlikov a odohnalo mrak. Prestalo pršať a na zem znovu dopadli teplé lúče. Rýchlo zohrialo skrebnuté telička motýlikov a vysušili ich mokré krídelka. Motýliky boli šťastné, že zostali spolu ruka v ruke a opäť sa môžu spolu hrať. Vystupovali všetci z prvého stupňa. Áno, boli tam aj všetci zápisnické triedy, aj prváci, aj druháci, aj tretiaci, aj štvrtáci. A ešte vám, nezabudla som na nikoho, tam neboli. Neboli? Inde. Nevadí.
To je jedno, boli to žiaci z prvého stupňa a oni s týmito motýlikmi pôjdu aj do Ľubnice nad Váhom, bude tam nejaký deň divadiel, takže s týmto pásmom nás budú reprezentovať potom aj v Ľubnici nad Váhom. Ale viem, že už nás za dverami čakajú, zase sú to, myslím, že tí veľkí, tí najstarší z pomocnej triedy a z praktických. Chcú si s vami zaspievať a samozrejme aj zatancovať, lebo budú spievať, že vydala mamička najstaršiu dcerušku, vydala ju cez kolen, keď ju vydala, tak jej povedala, no neviem, netuším, čo jej povedala, ale určite to vedia naše najväčšie deti, najstaršie deti. Vieš, ako sa tvoja básnička volá? Ja viem. Nezabudke, počkaj, áno, je to nezabudke. Deti, a komu sa hovorí, že máš krásne modré oči ako nezabudky? Komu by sme to dnes mohli povedať? No predsa našej
mine, že niektoré majú v očiach možno nezávodky modré, niektoré možno majú zelené oči, niektoré možno krásne, hnedé, čokoládové, ale ja si myslím, že vo všetkých očiach týchto mamín, ktoré sa na nás pozerajú, je určite láska. A Alexko asi prvýkrát vystupuje pred takým veľkým novocenstvom, prvýkrát. Tak ti, Alexko, ideme držať palce. Dobre, poď prišli túto. Nezávodky. Modré očka, rázdu z rusy. Ich chlapček bosý. Milé ako oči matky. Sú to jeho kamarátky. Každý, kto sa pozrie na ne, chcel by ich mať plné dlane. A keď ich už máme v dlane, dáme ako vlane. Nezabudky, modré očka. Mama sa ich opäť dočká. A bude sa tešiť s nami. Dobré srdce našej mamy. Je maj, ten lásky čas. Každý z nás ju bude chcieť. Ale ja som sa asi ja tu nesnívam spievať. Som si Zedečková, ale nie som Julia. Ja spievať neviem. Mala povedať, že keď príde maj, ten lásky čas, každý z nás ju bude chcieť. Ale lásky je málo pre ten veľký svet. Musíme to dobre vymyslieť. A ako to vymysleli naše deti z autistickej triedy a z krytrovného ročníka, to nám prídu ukázať.
som neraz rozmýšľala, aké sú v tom čary, že jej náruč aj objatie takým teplom žiari. Niekdy dávno padali zas hviezdy na očí, bez nich padli našej mamke do jej dobrých očí. Už je stará, už je slabá, slabšia ako dieťa, no tie hviezdy v modrých očiach stále krásne svietia. Stačí malý úsmev a rozžiari svet. Áno, niekedy sa stačí usmievať, rozdávať lásku aj úsmevom a niekedy je to viac ako 1000 boskov. Tuto pieseň deti, ja som si to pozerala teda na internete, nemám všetko v hlave, napísal Miro Jaroš, keď mám 12 rokov a napísal to aj pre svoju mamu. Takže teraz nám deti z tanečného krúžku, už vidím, že sú za mnou a netrpezlivo čakajú. Idú vám rozdávať úsmev a poďme spolu rozžieliť ten svet. svojej mamičke určite, ale všetkým ostatným mamičkám príde najprv zarecitovať a potom vám tento hudobno-pohybový krúžok a je zatancuje šlapy, šlapy. No pozrite sa, ako sa tie deti tešia, keď vás tam vidia. Takže ideme najprv Šimonko, my dve spolu to asi dobre a potom idete tancovať. Môže byť? Mamička z lásky pre naše mamičky, chystáme kytičky a na tú kytičku odviaže našu toľko švečky a
výborne. Zosúrodím sa tuším, no a už idú šlapy. Dobre, Marko, už ideme tancovať. Maxi. Áno, aj ty. Thank you.
Na minulej besiedke to bol Michal David, deti ráne, však sme si to zaspomínali. Tentokrát taký hudobný podmas v tomto našom čísle bude hrať skupina Queen, je to britská rocková skupina, na ktorej bytom som ja kedysi dávno vyrastala, takže ja sa tuto na tejto mojej a našej besiedke vraciam späť, niekoľko rokov späť v čase do mojej mladosti. Myslím si, že aj dnes to tak bude, že si budem užívať. Možno počas podcazu budem snívať o tom, ako to bolo kedysi, ako je to dnes. No, že mám rozprávať, takže dnes sme mladosti rozprávať. Alebo čo? No, ale však áno, ja o nej rada rozprávam. Ja sa späť rada vraciam do svojich mladých čias, keď som bola taká, ako ste vy, keď som bola malou žiačkou, ktorá tiež sa možno takto postavila pred obecenstvo, lebo ono to nie je jednoduché, ja viem nič, ja vás chápem. Ono je to aj strach, aj tréma, aj zodpovednosť. Takže tiež som bola takéto malé dievčatko, ktoré aj spievalo, aj tancovalo, aj športovalo. Aj, no, možno spievala, ale že som hovorila, že spevačka nie som. Ale ja si myslím, ja si už pôjdem naozaj asi vychutnávať tú britskú rockovú kapelu.
A už čaká Matiasko s básňou zase o maminých očiach, takže ja ho tu zavolám a Matiasko ide vám všetkých venovať báseň. Mamine oči, čo v maminých očiach vidím, to nedostane nikde kúpiť. Sú to hviezdy, aké máva, to na lásku nie je skúpiť. Keď mamička na mňa hladí, zalieva ma radosť šťastie, keď sa mamka celom svete, v očiach taká hviezda zaskuje. Nedá mamu za celý svet, nikto mi ju nenahradí, jej oči a moje oči vravia, my sa máme radi. Len jedno si želám, mama, nemať žiadne previdenia, nech sa tvojich hviezdnych očiach nikdy slzy nepremenia. Možno ste si všimli, že tie deti vystupujú viackrát. Vystupujú vo viacerých, ešte nie, vo viacerých číslach, takže musíme stíhať sa aj poprezliekať, aby sme krásne vyzerali. Ale o týchto dvoch vám chcem prezradiť, že sú to víťazi krajského kola Trenčianskeho Slávika. Je to súťaž, ktorá sa koná na našej škole. Bol to 25. ročník a myslím si, že stojí za to, aby vám títo naši dvaja víťazi zaspievali. Mirka bola v tej vyššej kategórii a Maxim bol medzi tými najmladšími. Tak dáme malá Maxika najprv, môžeme Mirka a potom pôjde spievať tým. Ale ešte vám musím povedať, že ich bude doprevádzať na tomto našom klavíri učiteľ Čapák. Takže ideme spolu, Maxik, ja ti idem mikrofón držať. Ooh.
bavilo. Viete, kto mohol byť takou dobrou usmievavou milou? No kto vyvíta? Mamičky, všetky mamičky sú také usmievavé, dobré vily. A Stepko nám teraz po takéto jednej usmievavej a dobrej vile príde zarecitovať. Najkrúzenejšia mamička. Bola jedna krásna mila, usmievavá, dobrá mila. To je to, predsa mama, tá je všetkým bytom známa. Obľúbeným koláčikom zítra radia poteší, jedným bockom na čeličko skoro vita vylieči. Je tu večer, je tu ráno, strážica, aj keď spíš. Ideme to teda roztancovať tak trošku. Ideme pre nás naše dievčatá z druhého stupňa pripravili červené maky. Takže ja ich tu zavolám a môžete tancovať, alebo spievať, alebo pieskať spolu s nimi.
tú lásku rozdávali a ja mám pocit, že sa nám to všetkým podarilo. Takže poďme si tú lásku rozdávať ďalej. Odnesme si ju odtiaľ nielen do svojich domovov, ale šírme ju aj ďalej. Priznám sa vám, že toto je vlastne koniec programu. Mne to dnes tak rýchlo ušlo, že sa mi ani nechce odtiaľto odchádzať, ale musím, pretože toto bol naozaj záver našho programu. A ešte pani riaditeľka možno, že nám chce pár pokynov povedať. Takže dovidenia, rozdávajte si to. Takže milí účastníci tohoto krásneho dopoludnia, verím, že ste si to užili tak, ako som si to užila ja. A tak ako po iné roky, aj tentokrát patrí všetkým tým, ktorí vystupovali, všetkým tým, ktorí to pripravovali, od úplne tých posledných, ktorí šili kostýmy, ktoré teda pripravili, našli takéto krásne predstavenie, patrí im jedno veľké ďakujem. A tak ako to Borovi